Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som chcel predstaviť tento krb, túto ubikáciu tohto krbu, kedy je v takomto rozmere. Je to plastový materiál. Napájanie je pomocou troch klasických tužkových bateriek, ktoré jednoducho inštalujeme zo spodnej časti do toho krbu, zatvoríme. Máme tu tlačidlo na vypnutie, na zapnutie, veľmi jednoducho použiteľné. Teraz je zapnutý, vypnutý, zapnutý, vypnutý. Keďže sa jedná o ľahkú vec, môžeme ju zavesiť pomocou tohto hačika. Tento krb môžeme použiť ako základ rôznych dekorácií, ale môžeme ho použiť aj samostatne na spríjemnenie atmosféry v našom príbytku. Ako vidíte, ten efekt toho horiaceho krbu je veľmi príjemný. Odporúčame.